boots, red cup, brown liquor, no suds. Some bad motherfuckers just rolled up. Yeah, firecracker, short fuse. I pull the plug out on you like a corkscrew. No limit, no curfew. Yeah, to get everything I wanted in this lifetime, I had to put my beliefs on the front line. In every song that I sing, it's always been you and me. Tell my baby it'll be another late night. I left work 8 hours after midnight. No breaks, no sleep, and it's always been you and me. You know it's always been you and me. No money, no short change. You still hating, poor thing. Middle fingers up, tell you one more thing. Yeah, you can't hear me, let me dumb it down. I'm slum by nature from a small town. We told guns by nature, no showing out. Yeah, to get everything I wanted in this lifetime, I had to put my beliefs on the front line. In every song that I sing, it's always been you and me. Tell my baby it'll be another late night. I left work 8 hours after midnight. No breaks, no sleep, and it's always been you and me. Like a raven over the grave, I get lost over the page. I'm in tune with my spirit, doing shrooms, trip for days. 18 with the blacks, in the projects with the raps. White boy with the blacks, from the sticks I cross the tracks. Rock and roll, Rolling Stone, daddy left his pistol home. Loaded up, shooting bottles off the porch to his homes. I was troubled, I was hurt, and it bubbled to the surface. Took it out on writing songs, put that seed up under the dirt. God gave me water, 2 sons and 1 daughter. I prayed and prayed harder, work hard and play harder. Hola amigos! Zdravím vás Damian Hero pri ďalšom streame z GTA 5 Roleplay Community RP Chat. Dneska bude veľké, asi buď nám dajú CK, alebo bude veľké prekvapeníčko dneska pre vás. Díky Damin, díky Shadow, vážim si to. Vážim si, že majú. Napodobne Shadowko, tak ti poviem. No. Dobre, GTA 5 roleplay. Ideme na to dneska. Dneska sa mi nechce robiť intro. Čakať, musím sa napojiť na vysielačku a ideme na to, čeros. Hector Lopez. Oh yeah. Chat. Yes. Osem 4, 6, 8. More, prečo mi to dáva iné čísla? Som skoro ináč povedal vysielačku. Som sa dobre zastavil. Takže tak no. Rovno si to tak zapnem, ideme na to. Pythagorček. Hola, señor. Čo to bol Hefner? Cizek. Miguel, check. Som povedal, že sú dvaja piči. Hola. Hola. Si sa mi ty zdravil. Hej, si sa mi ty zdravil? Ja som to ti zdravil, prečo? Do piče. Ja už neviem, už mám piči hlavu celú. Ty si na vysielačku povedal Senior. šéfemu, senior, že? Aj tebe, však ty si sa mi zdravil.
Na vysielačku či chefe? Ja nie, ja som tak nezdravil. Piča, aj som si myslel. Ja ne. Čakám bomby teraz, no. Veru. Ani nie, ja som mu tiež povedal, že keď som minule išiel spať, tak som mu povedal, že senior, dostal som facku a povedal mi, že mám ísť spať. Tak to môžem ísť Takže rovno. čaj. Asi keď mi dá facku, poviem spať. A pič. Počkaj. No, čo máš pre mňa? Fajného. Počkaj, zamyslí sa. Zamyslí sa. Ja si idem brať handru. Jak to? Som dal 2 mimička, len vyber. No, ibanko. Vybavieš? Dva tieto kahličky umieš a je to vybavené, ne? No, je tak. Počúvaj ma. Koľko si už pek? Dlho. Dlho? Problém? Ja. Čo? Jaký problém s tým? Však ja sa pýtam, však ja som tu není tak dlho, preto sa pýtam, že jak Tak dlho dlho tam. som prospekt, no. Však dobre, však. A vím toho menej jak ty. To zás ne. Če? Mňa ešte neskúšali, mňa ak budú dneska skúšať, neboj sa, tiež dopadnem jak ty minule. Ne, ty dopáješ dobre, však som ti povedal, že sú 2 nové dalšívky. No je to. Počkajte, a to boli tá ženská a potom Toto, jak sa po piči volá? Fallen Lady a Pero. Piči. Yes. Počkaj, Fallen Lady a čo? Pero, pes. Pero, Po Pero, španielsky, keď sa to... Čistí. Piče, jak sa to volá, pult. Tak to mám dobre, že to mám to nabindované. A ako dneska? Čo ideme robiť? Už teraz? Že ideme dneska dať čo robiť, či ne? Neviem, možno by som aj diely išiel. No ja ešte mám toto tvoje 200 krát toto tvoje marihuany. Ešte musím to aj predať. Ozaj, ja to musím ísť predať, ježišmária. Je to piči, kurva. A kde to pôjdeme predávať? Neviem, že tuto po dedine. V palete? Či v No, palete, či v tuto Sandy? palete asi. Tak keď nás zostáva, máme heslo, než? Senior Bones, čo som čítal. Je to tak. Bol nejaký problém včera, alebo na čo sa stalo? Neviem, nebol som tu. A Tam či si to- bežne verou na paleto. No asi predávajú? Jaká skurvená benzínka v Riečme funguje do piči. Láska, kde si? Chefe teraz pohovoril chefe, Ja som seniorita. natankovať. Vieš, ale ja si ich tiež niekedy milím, to je hrozné. No však ako, ja ti poviem, že chefe má každý deň iný hlas, tak ti poviem. Á, Jak sa presne tak, zdraví. presne tak. To sa v tom má vyznať, dakedy hovorí jak žena, dakedy hovorí jak chlap, ja už neviem. Ja som tiež taký vybavený z toho. Čo četo, zakladáme. Hola, amigo. Komu sa zdravíš? Ja, Kto mi volá? tam. Aké číslo? 821, nepoznáš? Nepoznám, dvíhaj, daj na hlasne. Si, počúvam. Čauko Hektor. Hola, my sa poznáme. Ahoj. No ja si myslím, že hej. Počkaj, musím poprvýšľať. Čo ti Ja jebe? som Nikolás, to si ty, kurva? Tomu ver, to som ja. Čo ti jebe? Nazdar, čo? Tomu ver. Čauko. Ja len tu som nejaký v riti, v palete, nejakej benzínke veľké. Jaké benzínke? Neviem, tu je nejaká benzínka, nejaká Ron sa to volá, či čo to je. To je asi vedľa nás, sa mi zdá. No ja neviem, kde si. Ja som tu v palete. Ja tu upratujem veci. Je v klube. Aha.
Stojíš pre mňa. Pre teba mám dojsť. Však tu som na tej benzínke len, kde si ty. Si, no tak urobím tu veci a dojdem. Minúta. Dobre, poď, čau. Adios. Môj brat do piči už sa tu prisťahoval. Fakt, a ide tiež sem? Asi chce? Mm. Tak to bude zábava dneska. Tak to ma Nevadí ti, zaujíma. jak si zabehnem? Ne, utekaj, kým sa nevrátia. Si. Do piči, oni už sú tu. Ola. Servus Niko, nazdar. Ty koko, nazdar. Jaká sa máš, chlape? Ja som výborne, jak ty? Ale vieš čo, pohodičke. No, Ty ide kokos, to. No dobre, ja som ťa dlho nevidel. No a čo ty, akú vestičku máš ty kokos? Dobre, nie? No fajn. A ty si prospekt. No, si, no. Som. Pekne. Čo mi povieš? Čo ti mám povedať? Nazdar. Sáp, bro, ty kokot, a smrdíš poradne ináč. No tak. Chcel sprchovať. Kurva, keď umývam od rána do večera, pratám hajzle, umývam dielne, všetko možné. Tak Motor. prečo sa možno sprchovať? Čo je sprchovať? To možno tu do tej rieky, čo tu je. To nevadí. Ty kokot, no pekne. Takže tak, no. Šéfe, No fajne. Áno. dostal som od tuto prospekta nejakú informáciu, že... Pythagor? Ty si Si. Pythagor. Si, Pythagorová veta, je to si ty. po piči. Že? No pekne, ty kokot, no To, čo? to, vezmeš normálne ma si niekam, budeme musieť potrebujem, asi vieš ako? sapnúť všetci, lebo toto bude Bude kameru. ťažké. Dobre, no Kameru. tak dojď. Seber ma niekam. Dojď. Ty ma Dojď, zeber, ty kudil. ma zeber. Nemôžem ťa zobrať, musím ísť. Kde je tá Nedaleko, tu naľavo. Dejme sa ty, tak... Si mu to povedal. Že? Ja, on sa pýtal, som musel. Hola, señor Carlos. Hola. Ale iba túto som Hola, povedal señor. sponzorovi. To je piči. A ty si takto ti ďakujem pekne. Kamarát si normálne. No, Neboj sa, idem- dobre to dopadne. No, ešte mňa zbijú ma tu jak psa. Ale však ale tak brata za to, čo za to, že môžeš, že máš brata? Tak, kurva, dlho som o ňom nepočul. Čo ja sa to môžem? Však ale čo, aspoň one, ich dopredu pripravíme na to. Pythagor, Si? ty máš brata? Si? A má v pláne ísť sem? Tak... Má, asi tak vám poviem. Adios. To pič. Senior. Prečo? Ale on není zlý, on je dobrý senior. Sir Carlos, Počujem, ale však ja už... Ja môžeme otvoriť oplešatý. bar? Ale však... Otvorte jídelňu. Čo keď je lepší jak ja? Lepší jak ja. Senior. Možno prekvapí, môj brat ešte lepší bude. Nechaj jak ja. mi- nechaj mi Firemne, minútu kde ste dýchania. prasení už na... No ja mám akože u seba čo deň prihlásený a... Keď ste prasení na... Však si ho len vypočujte, keď sa vám nebude Oh, páčiť. stop. môžem Ja ešte si ho zajebať. veľmi rád vypočujem. Ja si ho veľmi rád vypočujem. Si, že kľudne. Už došiel kefe? No, je to tu. Šéfe, na najbližšie... Pythagor, šéfe, počkajte. Pythagor má brata. Práve na ceste sem. Kurva. Ja si myslím, že treba... Cheve ste pohode? No, viete, že kokoči chcete, to došiel kefe, o? Láska, vstávaj. Kefe? Chefe. Láska,
ideme do postele, vstávaj. Kefe, ste v pohode? Jsem v klidu. Keď neviete jak, tak Ja budem plešatý, ale. A Filipe toho jebne. Filipe ho vystre. No, na čo si sa zasekol, na čo? ja! Víš, na co to máš? Tak to neviem, Kefe. A čo tu mám? No, A toho jak seniora, si ty mu tupec. povedal? Jaj, si. Ja som ti hovoril, že dostaneš. Však to som aj čakal. No tak asi vieš, za čo si No aj dostal. čakal. Pojď sem. Si. Inak spekti boli vpísaní z miestna Ty s- ochránka asi. Prečo? Vyhľadovali nejakého To demona. je... Nauč sa hovoriť, Láska. To aj Ja prekvapenie chcem aj pre pustiť. mňa, čo sa stalo teraz. Cože? Že ja som môjho On brata nečakal. dlho nevidel, no. To aj tiež sa dá tak povedať. To je skvělý. Tak hovorím, som povedal si tu seniorovi Santiagovi, že keď sa vám nebude páčiť, okurne zarežte. To je na vás už. No ne, ty za něj budeš odpovídat, protože jsi jeho bratr, takže nejdřív zařežu tebe, pak jeho. No tak to už si vy vyberete koho skorej. No tebe? To je tvůj problém, ne můj. Si, kľudne. Však ja nepôjdem najskôr na super. A půjde, no, na super. Pôjde. Čo viete, možno je múdrejší, jak ja. Inak vidíte, No, mohli by já jsem ho si myslel, že vyskúšať. každý je moudřejší než ty, ale pak přišel Jágr Hej, a... prečo mám pocit, že to bude... Ty, Ne, ty no, sa tak to nesmej. zapomeň. Tak to zapomeň. To je. To ti automaticky říkám, že ne. A koho Ho myslíte? zařežu tady hned, tady zaklepu. Jebem na to. To sa No nemusíte nič. bať, chefe, Aha, tak keď máš to je štěstí. on. Máš šťastie, no ako... Prečo sa vieš tak kričať? Už jsem slyšel totiž takový fámy tady, že Jágr 02 by měl dorazit. Kefe? Čo? Problém že tady že- víc spektů jak členů do píči, co to je zase za tají, za pičovinu, co se děje. Preváha sa, chefe. Ať mám takovou prevahu, že dostaneš ty pičo hasákem po držce. No, zmi- vymačkni sa, no. Že zmizlo 300 dielov, len tak. Či nie? Tak ti, ja to Ja môžem mám dneska jebať. dosť, na čo som sa budil. To je to zase všetko. Tuňo nezapísal. Ja som sa zobil len teraz, takže ja za to Tak nemôžem. napíš, po mne je zle, ja som prezet. Však my to pôjdeme urobiť, tie diely. To nejde, tady jde o princip. No, že to nikto nezapísal. Si, však to je tiež pravda. Můžeš mi říct, prosím tě, přesně kolik chybí dílů? Od dneska tam budem každý večer písať, že koľko je tam dielov, ty kokos. Tak sme, omylom som stlačila tlačítko vysielačky. To však príď more na tú dielňu, ne? More, kde si? Ešte čakáme. 338. Může mi někdo... Kolik? 338. To je na tuning motorky. To si niekto to nezapíše. To je na full tuning motor prevodovka. 1166 a zapísaných bolo najbližších 828. Ja neviem, že to nevystráži. Neviem, kto to teda bol, ale... Po prstoch dostane ten človek. Ne, ten, kdo to nezapsal, tak dostane vole 4-5 pokutu od biči. Čo? Carlos, ty si tu bol, nie? Do obeda si hovoril, že niekto tu bol s tebou. Bol tu Eduardo a Sergio. Ale Eduardo tu bol, keď tu nikto nebol? okolo No, druhej že tu vraj, bol. hej. A na... Dobre no. Takže... Už vieme kto? Či ne?
Kde si? No, Neboj sa, ešte. príď! Mňa zajímá jedna vážna vec. Áno. Tak ja dám takú nápovedu, to sa spektov týka, že pozri sa, jak stoja a pozri sa na neho, prečo on jediný ubýval dvere a ostatní sa Hraj dívajú. si. Ja neviem. Ja čakám My na sa zákazníkov, ja vítam zákazníkov. Vy ste otvorili bar. Ja, áno. Aha. To šikovné. Á, gracias. Dobre. Ježiš, zamaskuješ. Au! Jefe, podskočte si. Si? Spekti čára. Máte 30 sekúnd. Piče. Čas běží. A tak oni otvorili, tak... Poďme čára, rýchle. Že ty si Pythagor? No, ja som Pythagor, si. No, tak máme ísť na diely. Ideme na diely, si. Ideme. Späť. Ide Na som. čaru. Go? Že mám No tady ešte čára, tu respekty chci? posú, to sa blok posla preč, no. Chceme ísť na... Počuli ste, čo ideme na povedal čaru. Pepe? Kam ideš? Poď sem, na čaru. Čak ale, kam máme ísť na čiaru? Prečo Na máme ísť na čiaru. čiaru? A mne bolo povedané, že máme ísť diely robiť. Ne, Kefe povedal na čiaru. Čiara, 4. Na čáru? Čiara, všetci. Tak jak už máte po čase? Kurva. To je Uvidíš. Mateo. Ja. Si. Au! Mateo nemusíš. Mateo tady byl. Ale ja som... To ja som tam videl muchu, to ani nemalo byť. Aha, tak já to vezmu za tebe. O piči. Ja sa mu idem. Vyzmis. Au. Do 30 sekund čára, tady budete stát v pozoru. Jak na Jefe, ja sa vojně. ospravedlňujem, len bolo mi povedané, že mám ísť robiť diely. A koho budeš poslouchat? Vás. Jefe, ospravedlňujem sa, ja som Nepočúvať. nepočul, že máme ísť na čiaru, ale vás. No. Piče. Mateo, umíš našivky? Si, Jefe. Ne, Si, Miguel. šéfe. Pythagor. No, už som sa doučil toto dve, čo som Když ještě zabudol. teď vyzkoušíme, tak to bude jak ve škole, jo? Jak z učebnice. Bing, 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 bing. Takto, no, Takže až slnko vyjde a dúha bude nad to neviem, ale... Snaď. Ne, nemusíš, Mateo, jdeš na bar. No, Ja no ja musím. či chceš to 4 spektov, no. No, Mateo. A nic, a ty vyber si jednoho, který si vyzkoušíš. No tak začneme na klasiku. Pythagor, ten už mal prvé skúšanie, dojebal to, druhé skúšanie mal mať, dojebal to. Tak do tretice, jak sa hovorí, všetko dobre, u ňoho to znamená do 30, ale to je jedno, takže môžeš spustiť od najvyššej dole. Počkej, Miguel, můžeš jít můžeš jít na bar, Luisi, ty můžeš jít do dílny. Si, jefe.